Vítajte pri sledovaní Fotelky. Ponúkame vám ďalší z rozhovorov so známymi osobnosťami Košíc. V kresle dnes sedí známy košický výtvarník a akademický sochár, pán Arpad Račko. Dobrý deň. Dobrý deň. Ľudia vás poznajú predovšetkým ako autora sochy Maratónca v Košiciach. V meste však za vami stojí mnoho rôznych diel. Ako by ste sám charakterizovali svoju tvorbu? Arpád Račko sa narodil 17. júla 1930 v Szolnoku na území Maďarska ako štvrté dieťa v slovenskej rodine. Odčas štúdií na gymnáziu a po jeho skončení sa jeho domovom stávajú Košice. Na jeseň roku 1951 odchádza do Prahy, kde študuje na Akadémii výtvarných umení v ateliéri profesora Jana Laudu. Svoje štúdia ukončuje čestným rokom pobytu v ateliéri svojho profesora. Od návratu zo štúdií Arpád Račko žije a pracuje vo východoslovenskej metropole Košiciach. Významným prvým prelomovým dielom v jeho sochárskom umení bol pamätník pre tradičný, svetoznámy medzinárodný maratón mieru. Arpád Račko je bytostný realista a hedonista krásy a inklinuje skôr k všeobecným humanistickým otázkam. Vo svojich dielach prezentuje svoj vlastný, pozitívny životný program a transformáciu klasickej európskej tradície v rámci slovenského sochárskeho umenia. Urobil som za svoj život asi 200 výtvarných prác. Pre samotné Košice mám vytvorených okolo 80 diel. V interiéri, v exteriéri, v uliciach a tak ďalej. A stále ešte ďalej tvorím aj v súčasnej dobe. Poďme teda od začiatku. Pochádzate z rodiny mlynára a pokiaľ viem, nikto vašej rodine nemal nič spoločné s umením. Ako ste sa dostali k sochárstvu? Tak keď si spomínam na svoje začiatky, asi v druhej alebo tretej triede ľudovej školy poslali jednu moju kresbu domov rodičom na ukážku, aby ma učili kresliť, pretože prepadnem z kreslenia. Ujala sa ma moja staršia sestra a tá systematicky kreslila so mnou niektoré objekty. A naraz zistila, že ja vlastne lepšie kreslím ako ona. Hej. Potom som pozdejšie pokreslil rôzne knihy a sošity s samými kresbami. Kreslil som svojich spolužiakov. Určité myšlienky som dal na papier a tak som začínal. V oktave, alebo ešte v septíme, som zobral tabulovú kriedu, takú maličkú kriedu. A do tej kriedy som redisovým perom a zápalkami a strúhal drobné postavičky. Urobil som dokonca jednu múzu s lírou a tá líra v tých malých rozmeroch dokonca mala dve struny. Že keby človek trochu poriadne zafúkol, tak odfúkne tie struny, tak to bolo jemné. A upratovačka chodila naštvaná, že každý deň pod mojou lavicou proste zametá ten prach od kriedy, že čo robím. A naraz badala, že ja strúham tie drobné figurky, no strašne ju to dojalo, pozerala sa na to, viete čo, len robte, však to je nádherné, ja budem zametať každý deň pod lavice ten prach a tak. No, takže tým som začal, ukázal som tieto drobné plastiky bukovinskému maliarovi a on ma ako doporučil, aby som prišiel k mladému sochárovi, ktorý práve vtedy skončil Akadémiu výtvarných umení v Prahe. Vy ste tam potom to bol Jan Maté. A ukázal som mu tieto veci a díval sa na to. Dal mi kolík na hlavu, hlínu potrebnú a povedal mi, aby som vymodeloval hlavu v životnej veľkosti.
a potom, že zistí, že čo je, aký ja mám talent. A keď som prišiel domov, tak poprosil som svojho spolužiaka, že by mi postal model. Tak jeden deň sme nešli do školy a som začal robiť. Za ten jeden deň som urobil ten portrét svojho spolužiaka a zavolal som majstra, poďte sa pozrieť na to. Díval, hovorí, až urobíš takúto hlavu na prijímacích skúškach, tak nemusíš sa obávať, príjmu ťa. A tak sa aj stalo, išiel som do Prahy na Akadémiu výtvarnej umení a stal som sa žiakom profesora Jana Laudy. Študovali ste na Akadémii výtvarných umení v Prahe. Ktorý z pedagogov vám dal najviac, alebo ktorý sa stal vašim vzorom? No ja som sa dostal na školu, keď Pražská akadémia mala veľmi dobrých profesorov. To bol Jan Lauda, Otakar Španiel, slávny medailér. To boli výborní profesori a človek si mohol vybrať potom v druhom ročníku, že ku komu chce ísť. Ja som ostal stále pri profesorovi Laudovi, pretože jeho výtvarný sochársky názor mi bol najbližší a u neho som aj skončil. Skončil som tak, že som získal všetky vyznamenania, ktoré môže dať škola. Získal som cenu Akadémie výtvarných umení, skončil som s vyznamenaním, dostal som cenu Antonína Zápotockého ako prezidenta, ktorá sa tiež udelovala a dostal som aj čestný rok. Čestný rok to bol taký, že už s diplomom v ruke, mohol som ešte jeden rok navštevovať tú školu bez akýchkoľvek povinností voči škole, ale mohol som využívať všetky výhody, ktoré dala škola žiakom. A mohol som si robiť aj svoje vlastné práce a ešte aj profesor mi mohol v prípade potreby pomôcť. Ja som bol vychovaný v tom smysle, že nám stále prizvukoval Lauda aj ostatní, to boli tie roky, kde sa veľmi rešpektovala príroda. Stále som počul od svojho profesora, že kľúci, držte sa prírody, nic krásnejší, dokonalejší nevymyslíte. A to mal veľmi pravdu. Tá príroda je nekonečne krásna, bohatá. Ja obdivujem prírodu aj dnes, žasnem nad tým, jaká je tá príroda múdra, jak sa vie chrániť, jak vie sa ozdraviť z týchto zlých vecí, ktoré my na prírode napáchame. No, ešte aj dneska, koľko razy sa dívam, jaké farby vymyslela príroda, jaké tvary, čo je to za úžasná vec. Takže ja mám úctu voči prírode a nekonečne ju obdivujem. Takže to je taká vaša najväčšia inšpirácia, pokiaľ hovoríte. Tak samozrejme, inšpirujeme sa prírodou. Človek má rôzne inšpiračné témy. Hej. Niekedy sú to zážitky, ktoré človek potom snaží sa filozoficky pretvoriť na plastiky. Niekedy vidím niečo nádherné a zbadám nejaký okamih, ktorý sa mi zapáči a na pláži som videl jednu dievčinu, jak oprela sa o kolena a pozrela sa bokom. No a ja som si to zapamätal a tú dievčinu mám dokonca tuná. Hej. To je ona. Tak sa mi to zapáčilo, že hovorím, však to je krásna soška, je to veľmi pekná kompozícia. Tak som si ju urobil, jak som ju videl. A čo vás inšpiruje k vytvoreniu nových diel? Ja som urobil okolo 200 prác, rôznych aj polohách. Väčšinu vecí som tvoril ako realisticky, ale siahal som aj k abstrakcii, napríklad srdce, rozum, kryštál, hematédu a mnoho ďalších som urobil ako abstrahovanú realitu. Však aj to je realita. Je to srdce, veľký obeh krvný, malý obeh krvný, tam je tá aorta, tak ten mozog, ten je tiež ako realistický. To sú hemisféry mozgu s tou lebečnou kosťou a s nervovou bunkou. No, ono trošku evokuje aj atomový výbuch, na čo sa dá ľudský mozog zneužiť na takúto vec. No, robil som to pre internát lekárskej fakulty v Košiciach
Najprv som tam chcel urobiť nejaké torzo pekného muža a ženu a potom som povedal, urobím niečo iné, tak som urobil najdôležitejšie orgány ľudského tela, rozum a srdce. Niektoré veci som robil mimo Košíc, napríklad tu je holubica, ktorú som robil pre Michalovce, dvojmetrovej veľkosti, originál, do jedného atria. A to atrium bolo dosť také vysoké budovy, boli ako ohraničovali to atrium. No, tak som vymyslel niečo takého, aby aj ty aj na treťom, štvrtom poschodí mohli zhora vidieť určitý zaujímavý tvar, tak som to tvaroval proste ako túto holubicu, tak dodnes je tam. Ako sme už spomínali, najznámejšia vaša plastika je maratonec. Ale pokiaľ viem, nestal vám ako model žiadny bežec. Kto teda poslúžil ako model? Tak ja som na maratónca použil mnoho, viacero ľudí, ale potom som bol v jednej telocvični a tam som zbadal jedného gymnastu a poprosil som pána Buxana, ktorý bol šéfom tohoto telocvičného útvaru, že či by neprehovoril tohoto chlapca, aby mi postal model na maratónca. A on samozrejme súhlasil s tým, chodil do ateliéru a podľa neho som vytvoril tú sochu. Tak není to kópia tej figury, ale veľa, ten človek mal krásnu harmoniu, proporčnú harmoniu tela, čiže vyberal som z toho tie veci, ktoré som ja potreboval k stvárneniu takejto figury. Urobil som asi 12 škíc a potom som si uvedomil, že ja nechcem robiť pamätník žiadnemu športovcovi, ja chcem urobiť symbol maratónu. Symbol nositeľa víťazstva, lebo prvý maratonec, o ňom sa vie, že sa volal Fady Pete. A vyslal ho údajne Miltiades, ktorý zvíťazil na maratónskom polu, bol veliteľom Grékov na maratónskom poli, zvíťazil nad Peržanmi a vyslal tohoto rýchlonohého bežca do Aten, aby zvestoval ženám, deťom a starcom, ktorí nemohli zasiahnuť do bojov a vyčkávali v Atenách výsledok, jak dopadla vojna s Peržanmi. Keď dobehol, stačil vysloviť pre Atenčanov, radujte sa, zvíťazili sme, nenikej kamen sa to nazýva v tej starogréčtine, a skolaboval a zomrel. Známy je váš trojrozmerný erb v centre Košic. Ako sa zrodila táto plastika? U mňa je socha, myšlienka vyslovená tvarom. Ja vždycky začínam myšlienkou a prísne sledujem tú myšlienku a rozvíjam ju a snažím sa ju stvárniť v tej hmote. V hĺbke myšlienky a v tvarovej výpovedi je čosi, čo posúva objekt do sveta umenia. Na túto plastiku bola vypísaná súťaž a súčasili sme sa asi piati. Ja som nad tým rozmýšľal, čo tam vytvoriť. Bolo určené aj miesto, kde sa striedali politici. Najprv tam bol Štefánik, potom tam bol kedysi aj Stalin, potom prišiel Gottwald. A ja som si povedal, že to miesto, to by proste, aby sa tam nestriedali politici jednotlivých systémov a tak ďalej, tak som si povedal, že tam by mala byť jedna dôsledná plastika, ktorá by hovorila o meste, aby to bola mestská nejaká plastika, čiste košická. A vtedy som pri tej súťaži som si uvedomil, že niektoré erby sú veľmi jednoduché, že napríklad nemožno urobiť sochu z popradského erbu, kde je jeden štít a na tom akýsi šíp znázornený. Tak to si neviem predstaviť z toho nejak. Ale košický erb je tak krásny, bohatý, že som si povedal, naruším tú 500-ročnú tradíciu, kde sa erb robil iba ako malba alebo relief, že ja ten košický erb urobím trojrozmerný, urobím z toho voľnú plastiku a nakoniec som tú súťaž aj vyhral. 310 cm vysoká bronzová plastika bude umeleckým spodobením poslednej, štvrtej etapy vývoja košického erbu.
Bude stáť na podstavci z libereckej žuly, ktorého prednú stranu doplnia reliefy troch predchádzajúcich vývojových štádií a zadnú mená kráľov, od ktorých Košice erbové listiny získali a dátumy ich udelenia. Tento veľmi bohatý, krásny erb košický, stvorený na to, aby ho človek mohol vytvoriť v troch rozmeroch. Plastický, hej, priestorovo chápaný erb. Narušiť tú 500-ročnú tradíciu stvárňovania erbu ako relief, ale urobiť z tohto erbu voľnú plastiku trojrozmernú. Z rodu bronzovej sochy však predchádza práca s inou hmotou, hlinou, a to nie hociakou. Tá, z ktorej majster Račko vytvára tretinový model zamýšľanej plastiky, patrí k najvzácnejším na svete. Pochádza z Čiech, kde sa milióny rokov utvárala v nadloží mosteckej hnedouholnej panvy. Poddajná a tvárna hlina však nie je dostatočne pevná, a tak je potrebné pomocou sadrovej formy vytvoriť kópiu modelu z odolnejšieho materiálu. Prvá vrstva nanášanej sadry býva spravidla farebne odlíšená. A predsa sa aj v tejto fáze dostáva do rúk sochára i kov, hoci len vo forme výstuží, ktorými treba krehkú sadrovú formu spevniť. Ak v kresbe či v soche aj život dýcha a príroda v malbách býva pravdivá, tak pre pôvab sú v nich pevné pradivá a je to vždy aj umelcová pýcha. Hotová sadrová forma sa opatrne sníme, aby dala vzniknúť pevnejšiemu pracovnému modelu. Hlinu majster sochár vyberie, aby čakala na to, kedy jej opäť vdýchne život. Teraz ju nahradí epoxid, ktorý sa nanesie v tenkej vrstve na jednotlivé časti formy, aby sa opäť mohli spojiť a priviesť na svet hotový pracovný model, ktorý už poniesie všetky znaky odlievanej plastiky. Napokon prichádza k slovu dláto a pod jeho údermi sa spod sadry vynára postava anjela držiaceho erb. Ja som nikdy nepracoval, ja som sa hral. S radosťou som vykonával svoju robotu. To je dôležité. Kedysi nám triedna profesorka na gymnáziu hovorila, že chlapci, dievčatá, vy si nehľadajte zamestnanie, vy si nájdete povolanie. A tá žena mala 100% pravdu. To je čosi úplne iné, povolanie a zamestnanie. Skôr než majster Račko opäť vezme do rúk hlinu, bolo treba pripraviť nosnú oceľovú konštrukciu, dostatočne pevnú na to, aby bola schopná uniesť približne 3 tony hliny potrebné na vytvorenie veľkého modelu. Ten už bude predstavovať konečnú podobu sochy, ktorá bude napokon odliata z bronzu. Sochárstvo je nádherné povolanie. Nekonečne ho milujem. Je to slobodné povolanie. Nemám šéfa nad sebou. Nemám určenú pracovnú dobu. Som zodpovedný sám voči sebe. Často sa stáva, že pracujem od skorého rána do poznej noci. Sochárstvo je spravidla spájané so zvládnutím náročného remesla. Je to ťažká práca. Vôbec výtvarná tvorba veľa razy bolí. Bolesť vystrieda radosť z hotového diela. Teraz zväčšil som objem hrudníka, zvýraznil som plastičnosť tej orlice polskej. No a samozrejme pohrám si aj na tvári a na vlasoch a na figure toho anjela. Mám to ešte pred sebou kus roboty. Ja som si obľúbil kov. Naučil som sa perfektne zvárať. Absolvoval som zvárarskú školu Čabelku v Bratislave. A prišiel som takto vyzbrojený do Košíc a začal som zvárať meď, antikoro, oceľ.
A takto vznikli mnohé moje plastiky od začiatku 60. rokov. A mnohé veci, ktoré som urobil pre Košice, monumentálne, tak napríklad slnko 9-metrová plastika, kryštál hematidu 7-metrová plastika. To som všetko robil zváraním a bavilo ma to, tešilo ma to a som bol šťastný, keď som dokončil. Ja som sa zoznámil s výborným zlievačom, ktorý tvorí v Prahe. Poznám výsledky jeho práce a preto som zadal túto svoju prácu veľkých rozmerov človeku, o ktorom som nepochyboval, že prácu prevedie na vysokej odbornej úrovni. Po dlouhé době se Arpád ozval s větší věcí, což je teda tenhle košický erb. Jestli bych si troufnul, tak jsem přijel do Košic a tady byla vlastně nahozená figura s erbem. Zaplnila skoro celý jeho ateliér, takže dobrý. Tak jsem trošku porozmýšlel a pak jsem říkal ano, půjdu do toho. V létě, v červenci, jsme přijeli do Košic sejímat vlastně sádrové formy z dokončeného hliněného modelu. Začala tím docela slušná pětiměsíční anabáze. Práce, která se nedělá každý rok, je to velká věc, komplikovaná plastika. Báli jsme se, aby nám to nespadlo a tak dále. Bylo to docela v takovém stresu dělaný. Povedlo se sejmout sádrové formy a naložili se na náklaďák, odvezli do Prahy a tam začala vlastní práce na odlejvání do bronzu. Odlívanie je v podstate už iba remeselná robota, ale musí byť prevedená precízne a s vysokou profesionálnou odbornosťou. Veľmi dobre, ahoj. To sú majstri. To musí byť tak odliata tá socha, jak vyzeral model. Ja som chodil tam na autorskú korekciu, len aby som prípadné chybičky, ktoré vznikli pri formovaní, aby sa tam neobjavili už v konečnom dôsledku. Takže som proste robil retuše. Donesli tú plastiku v celku, na traileri takom nízkom. A to už bola otázka pár hodín, že sme to osadili na pripravený žulový podstavec. Tá socha bola odliata tak, jak vyzeral model. Aj dnes si robím veci od A do Z samostatne. Som najradšej, keď nemusím svoju prácu odovzdať na dokončenie niekde inde, do fabriky alebo nejakému inému človeku. Túto plastiku drobnú, napríklad, čo drží v ruke, to je taká poézia. Ja som ju mal na výstave a vtedajší minister kultúry Miroslav Válek, keď to zbadal, tak si ma zavolal, že či by som mu túto plastiku vedel urobiť ako cenu ministra kultúry, pretože on udeľuje cenu ministra kultúry jednu pracku z konského postroja z Veľkej Moravy. Je to síce cenná, pekná vec, ale on ako básnik proste k tomu nemá taký vzťah, tak ma prosil, či by som mu to neurobil. Tak súhlasil som a veľmi si cením to, že napríklad túto sošku dostal ako cenu ministra kultúry Zamarovský spisovateľ. To, ja si ho nesmierne vážim, má veľké znalosti o gréckej kultúre a tak ďalej. A dostali to mnohí moji známi a tak ďalej. Takže toto je malá poézia, tiež je to bronz. Obsahová stránka tejto plastiky, toho erbu, korešponduje s domom košickým, s tou Michalskou kaplnkou. Proste neviem si predstaviť, osadiť tento erb niekde inde. To bol erb určený od začiatku na to miesto. Do knihy, čo píšete, veky vkročia. Oheň večnú slávu zažnete v nich. Bude to vzácnosť epôch,
a v kráse dých. Nepoznáme v Európe mesto, ktoré by do roku 1502, to je v stredoveku, vedelo preukázať 4 erbové listiny od 4 panovníkov. Je tu množstvo priorít v uhorskom meradle, v európskom meradle. A na to Košičania by mali byť oprávnené hrdí, mali by to poznať a dokonca, keď sa o tom hovorí, mali by povedať, že áno, toto sme my a toto je naša história. Základom všetkých tých sôch bola nejaká kresba. Aké má stále u vás miesto? Tak u mňa je kresba veľmi dôležitá. A ja kresbou začínam. Myšlienku, ktorá ma napadne, najprv si ju nakreslím. Urobil som nekonečné množstvo štúdií ľudskej figury, pretože keď sa človek pozrie na, dajme tomu, na ženu, povie, no je to pekná žena a toto, ale keď si ju človek nakreslí, tak si ju zapamätá natoľko, že už aj keď odíde, tak ju vie naspamäť nakresliť. Hej. A kresbou človek vstrebe do seba znalosti tej anatómie a znalosti tých foriem ľudského tela. Veľmi veľa som urobil portrétne kresby, alebo aj ako plastiky. Totiž takto, že na svete je údajne 7 miliard ľudí. Každý človek má dvoje oči, jedný ústa, nos a tak, ale nenájdete medzi tými 7 miliard ľuďmi dvoch úplne rovnakých ľudí. Nejaká podobnosť sa samozrejme, nejakého dvojníka sa možno nájsť a tak, ale robí tam aj psychika. A ja som dostal od prírody nejaký taký dar, že viem vystihnúť portrét nielen po tej proporčnej stránke, ale viem ísť pod kožu a viem vystihnúť aj charakter toho človeka. A to mi umožnilo to, že som urobil veľmi veľa portrétov významných vedeckých pracovníkov, niektorí boli aj politici medzi nimi a tak, ale mnohých priateľov som urobil čiste len ako štúdiu pre svoju potrebu, pre svoju radosť. A ako vnímate moderné umenie? Je to dobré, že súčasná doba si vyžaduje robiť, čo tu ešte nebolo. Hej. Áno, lenže treba dávať pozor, pretože nie všetko môže byť dobré. Hej. Niektorá filozofia, podľa ktorej niektorí mladí ľudia robia, pozor, je chorá. Ja neuznávam takéto plastiky, ako prišrubovať na podlahu jednu lopatu a považovať to za výtvarné dielo, alebo položiť na parkety paletu drevenú a na to hodiť čierne plátno a nazvať to umením. Mne to nič nehovorí. Neuznávam takú vec, že napríklad mladý človek, ktorý študuje na vysokej škole, donesie ročníkovú prácu, nočníky, niekoľko nočníkov, aj so svojím odpadom a pokladať to za nejaké umenie. To, síce tu, také, čo si ešte tu nebolo, ale to není umenie. To není výtvarná tvorba a toto. Takže pozor na to. Ja rešpektujem a schvaľujem, že každý nech si robí, čo mu je blízke a niečo vymýšľať nové, ale zase pozor, odtiaľ potiaľ. Pán Račko, ďakujem vám za rozhovor a za váš čas. Dovidenia. A vám, vážení diváci, ďakujem za pozornosť. Dovidenia.